Kto z nás je rýchlejší? Poďme to zistiť na tejto box challenge. Si pripravený na to byť porazený? Ako nikdy pred... Počkej, čo? 3, 2, 1, teraz. Počíta. Počkaj. Ja som bola prvá! Kto vyhral? No podľa mňa ja, dala som do toho dušu aj ďate. To je pravda. Akože cenu utechy minimálne vyhrávaš určite ty. Tak daj na to. Tu máš, pani víťazka. Toto je tvoje, daj si Rolex.